Dragoceanski Buterier a Lhasa Apso. Opäť plný kruh šteniatok vo veku do 6 mesiacov a do prípravného kruhu zatiaľ pozývam všetky prihlásené chovateľské skupiny. Breeding groups come to the ring, please. Pani rozhodňa s rovým uším výberom postupuje zlatý retriever, americký dragočenský terier, novofurlánsky pes, kanadský stredný korenia sol, slovenský topol.